roku 1895 založila Gerambovská banská únia v Hodružskej doline továreň Sandrik na spracovávanie striebra. Riaditeľ továrne Ján Peterka dal postaviť pri továrni školu pre deti zamestnancov a v roku 1902 v nej zriadil jednu z prvých učňovských škôl v Uhorsku. Škola prežila patronátny podnik a stále existuje. Menila sa len jej forma, zriadovatelia a názov. V roku 2012 to bola súkromná stredná umelecká škola. V Žarnovici usporiadala výstavu pod názvom Umelci z Hodruše a 22. júna v Hodruši Hámroch oslavu. To všetko pri príležitosti 110. výročia existencie. Učňovská škola v Sandriku Dolné Hámre vychovávala najprv odborníkov na výrobu úžitkových a umeleckých predmetov zo striebra, neskôr aj príborov a stolného náčinia. V 50. až 70. rokoch prišlo k útlmu remeselných profesí. Vplyvom politicko-spoločenských zmien na prelome tisícročí sa ale vyučovanie v škole začalo opäť uberať umeleckým a umelecko-remeselným smerom. Od roku 2009 existovala škola pod názvom Súkromná stredná umelecká škola. 22. júna 2012 riaditeľ Peter Michálik a osadenstvo školy predstavilo hosťom a verejnosti fungovanie školy po 110 rokoch. Od 10. hodiny do poludnia do 5. hodiny popoludnia študenti i učitelia prezentovali práce, pričom ich bolo možné sledovať aj pri vytváraní ich diel. Svoje práce predstavovali všetky odbory. Propagačné výtvarníctvo, propagačná grafika, fotografický dizajn, výtvarné spracovanie kovov a drahých kameňov so zameraním na umelecké kováčstvo a zámočníctvo, prostredníctvom remesiel ako cizelérstvo, kovotepectvo, kovotlačenie, umelecké kováčstvo a zváranie, ďalej so zameraním na plošné a plastické rytie kovov, ako aj so zameraním na zlatníctvo a strieborníctvo. Súčasťou podujatia bola akadémia pre pozvaných hostí a osoby späté najrôznejším spôsobom s vtedajšou existenciou, ale aj minulosťou školy. Hostiami najzácnejšími boli štatutár zriadovateľa školy, Inštitútu vzdelávania a starostlivosti Žilina, inžinier Martin Tabaček, ináč aj bývalý absolvent školy. Ďalej podpredseda Vyššieho územného celku Banská Bystrica, doktor Ladislav Topolský, ale aj potomok zakladateľov Sandriku Dolné Hámre, doktor Heinrich Viktor Geramp z Nemecka. Akadémiu sprevádzali kultúrnym programom učitelia zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Spoločným znakom učebných aj študijných odborov školy je talent, umenie a kumšt. Pod názvom Súkromná škola umeleckého priemyslu ju v súčasnosti navštevuje 150 až 200 žiakov z celého Slovenska. Absolventi sa môžu uplatniť v oblasti kreatívneho priemyslu, čo určuje stupeň kultúry spoločnosti. Inštitúcia, ktorá ponúka vzdelanie, ktorá ponúka umenie, ktorá ponúka remeslo, existuje vyše 100 ročí. Ja som teda tiež šťastný, ako to tu pán riaditeľ povedal, že ste sa všetci, alebo že ste si našli tú chvíľu sa s nami stretnúť v takom významnom výročí.
Tak u mňa to je možno troška jednoduchšie, lebo ja som bol takedy len ten žiak tiež na tejto škole a v konečnom dôsledku možno, že dneska tým, že som zriadovateľ, tak všetci si myslia, že aká je to výhra. Výhra to nie je, verím vám, a ja by som vám to rád možno niekedy aj povysvetloval, že nemá to len túto dneskajšku možno slávnu chvíľu, ale má to strašne veľa takých zákulisí, s ktorými táto škola v priebehu roku 2004, ak ja môžem posúdiť tú časť, až 2012 prešla a potrápila sa so všetkými možnými transformáciami, kde by som možno z časti a možno aj s takou obetou pripomenul to, že na tejto celej ceste tej transformácie bol aj pán Kicko, ktorý myslím si, že spravil kus roboty. Tá príroda, ktorá nás obdarúva tými všelijakými zvratmi a šokmi, tak verte, že aj v tej kultúre u nás, nielen v tom vzdelávaní, to takýmto trendom u nás pracuje. A niekedy si ani ľudia neuvedomujú, že možno strašne málo peňazí stačí na to, aby sa to zachránilo, aby to fungovalo. A potom, ak by to nehalo sa upadnúť, tak myslím si, že už finančné prostriedky sa nikdy nenajdu na to, aby sa to naštartovalo. Aby tá motivácia bola taká, aby tie myšlienky vierili a Sinne wäre mein Motto Tradition ist das Bewahren des Feuers und nicht die Anbetung der Asche. Takže som veľmi rád, že som sem prišiel. Je mi veľkou cťou, že sa tu oslavuje 110. výročie tejto školy, ktorá nesie meno, moje meno. Josefa Gerampa. A kvôli tomu to vzniklo takisto aj moje motto, ktoré bude neskôr zmenené v prejave, ktorý bude prečítaný. A tým chcem povedať, že táto tradícia by sa mala rozvíjať. Študenti by mali svoje schopnosti naplno rozvíjať v tejto škole, pretože tu majú veľké možnosti sa rozvinúť a stať sa zručnejšími a lepšími. Ktoré to nebolo preložené a mali sme možno trošku aj problém s jeho doslovným prekladom. A to heslo sa mi strašne páči, že tradícia je nie obdivovanie popola, ale uchovávanie ohňa. Takže ďakujem. A poprosím pána starostu obce Hodruša Hamre, pána Urama, o pár slov. Dobrý deň. A ja som veľmi rád, že môžem sa zúčastniť tohto krásneho stretnutia 110. výročia tejto zaujímavej školy. Verím, že tie ste takí nadšení ako ja, že tu môžete sa zúčastňovať. Takmer 11 000 raz by sme ho položili na zemský povrch. Moderné lietadlo najdlhšou vzdušnou čiarou preletí za necelú pol hodinu. Jeho šírka miestami nedosahuje ani 100 km.
malé od mora, vzdialené, ukryté za veľkým karpatským oblúkom, ktoré územie sa rozprestiera od úrovne rieky Hron až po Banskú Štiavnicu na rozlohe 46 miliónov metrov štvorcových. Jednou z významných inštitúcií v obci je aj súkromná stredná umelecká škola. 110 rokov existencie ľudstva je takmer okamihom. 110 rokov existencie školy znamená, že v laviciach sa vystriedalo niekoľko generácií. Verím, že ani vy nezabudnete na tento slávnostný deň a prajem vám a hlavne tejto škole, tak ako povedal pán riaditeľ, ďalších 110 rokov a kto by povedal pri jej vzniku, že prežije aj predchádzajúceho svojho zriadovateľa za Otcantík. Ďakujem vám za pozornosť. Keď si tak človek spomenie, v tom 84. roku, keď som nastupoval do funkcie a pozerám tú školu, pozerám tú plynovú kotolňu, pozerám tie ihriská a ďalšie veci, ktoré sa nám podarilo vybudovať. Som hrdý na to, že som mohol 7 rokov pôsobiť na tejto škole. My sme to mali tak pekne naškatulkované, mali sme také predpisy presne a vybočiť z toho rámca, to bolo veľmi, veľmi odvážne. Ale robilo sa dobre. My sme robili tie tradičné odbory, nástrojára, obrábača, mechanika, nastavovača. Robili sme maturitné odbory. Peter to všetko obrátil na ruby a vydal sa tou neľahkou cestou. Peterko, budú. Pevne verím, že táto vláda, nový minister, tieto veci dotiahne do konca, aby pedagogickí pracovníci, ktorí vychovávajú takéto talenty, mali spokojnú prácu, aby sa nemuseli báť o svoje zamestnanie, aby sa nemuseli báť, že ich škola a vedenie školy bude musieť prepustiť. Želám tejto škole do ďalších 110 rokov, ako to povedal pán riaditeľ, veľa, veľa úspechov, aby pracovníci tejto školy mohli naďalej vychovávať takéto krásne talenty, aby pracovníci tejto školy sa nemuseli báť o zamestnanie a aby absolventi tejto školy našli uplatnenie v tom širokom trhu práce, nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Ďakujem. No myslím, že povedané bolo, čo povedané malo byť a tými ľuďmi, ktorí mali hovoriť. Ja by som vás len poprosil, keby sme venovali tichú spomienku tým, ktorí tu boli medzi nami pri storočnici školy. Určite by tu boli aj dnes, žiaľ, už to nie je možné. I keď som ho chcel dať spoločne s jeho manželkou Katarínou Tabačkovou, ktorá je riaditeľkou Inštitútu vzdelávania a starostlivosti a bohužiaľ nemohla prísť, ale som veľmi rád, že títo dvaja ľudia sú tu, že nám pomáhajú, stoja za našimi rozhodnutiami. Máme s nimi.
poďakovanie, ktoré mala prevzať Katarína, ale teda pozdravujem ju. A šarmantnú asistentku. Ďakujem veľmi pekne, na to vám podám ruky. Stačí povoskať. Ja teda neviem, či som ten pravý, ktorý by si zaslúžil takéto pocty. To, že človek chce, neznamená, že musí byť aj dôležitý.